Ahojte, vítam vás na kanáli ProMeister Vladimír a dnes si ukážeme, ako správne rozmontovať podomietkový splachovač Geberit, ako správne vybrať vypúšťací plavák, napúšťací plavák, ako celý tento mechanizmus vyčistiť, ako dočasne odstaviť Geberit, samotný systém, bez toho, aby ste museli odstaviť hlavný uzáver a v podstate taký rýchly servis Geberitu. Tak poďme na to. Demontáž. Začíname ovládacím panelom. Potlačíme ho zo spodného konca smerom hore. Čím uvoľníme hornú časť panela, môžeme ho jednoducho odňať a odložiť na bok. Ďalším krokom je odmontovanie istiacej platničky, ktorú opatrne odsvakneme pomocou plochého skrutkovača. Následne odskrutkujeme dve postranné skrutky. Po odňatí šedého vrchného rámu tlačidiel odstránime vnútorný kryt. Prívod vody uzavrieme plochým skrutkovačom otáčaním smerehodinových ručičiek. Tento krok uzavrie prívod vody priamo k splachovaču. Po uzavretí vody vyvesíme konzolu s ovládacími vodítkami vypúšťacieho plaváka. Napúšťací plavák demontujeme stlačením poistného štipca odskrutkovaním príruby napúšťacej hadičky, ktorú opatrne zložíme. Potom, čo sme odpojili hadičku, celý napúšťací plavák vyberieme. Následne sa zameriame na vypúšťací plavák. Jemne zalomíme jeho ramienka, aby sme ich uvoľnili. A po stlačení poistného štipca plavák opatrne vysunieme von. Tento krok si vyžaduje trochu trpezlivosti, pretože priestor vo vnútri nádržky býva úzky. Na tomto mieste môžete jasne vidieť spôsob zalomenia ramienok a dôvod, prečo je tento krok nevyhnutný. Plavák má svoju špecifickú veľkosť a inak by sa nedal bezpečne vybrať von. Tu sa odhaluje aj pravda o jeho stave. Tento plavák doslúžil a bude nutné ho vymeniť. Napúšťací plavák si zaslúži dôkladné čistenie, aby mohol opäť pracovať na 100%. Zameriame sa na trecie plochy, membránu a trysku. Práve tu sa najčastejšie hromadia usadeniny, ktoré ovplyvňujú funkčnosť. Na odstránenie vodného kameňa môžeme použiť ocot alebo kyselinu citrónovú, čo sú osvedčení domáci pomocníci. Pridajte k tomu húbku na riad a práca pôjde ľahšie a rýchlejšie. Niektoré menšie časti, ako trysky a gumové pritlačné klapky, však potrebujú špeciálnu pozornosť. Dôležité je vyčistiť aj koncovú časť, ktorá pritláča na napúšťaciu trysku. Membránu prefúkame a prečistíme a malý otvor na jej konci pretlačíme pomocou ihly, aby sme odstránili aj tie najmenšie nečistoty. Celý plavák zložíme presne tak, ako sme ho rozobrali. Rovnako dôkladne sa pustíme aj do čistenia vypúšťacieho plaváka. Tesnenie opatrne vyberieme, dôkladne ho umieme a založíme späť presne tak, ako bol pôvodne. Nikdy nie opačne. Tento detail je veľmi dôležitý pre správnu funkčnosť plaváka. Preto na to nezabúdajte. Ak je vnútro košíka vypúšťacieho plaváka zanesené vodným kameňom, vyberieme ho a pustíme sa do čistenia. Použite napríklad plochý skrutkovač na odstránenie hrubých usadenín a nánosov. Tu môžeme mimo nádržky vidieť, ako vypúšťací plavák dosadá do košíka. Odsledujeme jeho funkčnosť a skontrolujeme, či tesnenie správne prilieha na dno ústia nádržky. Montáž a testovanie. Po vyčistení všetko poskladáme naspäť. Najskôr založíme vypúšťací plavák, ramienka nastavíme do správnej polohy a skontrolujeme jeho funkčnosť.
Potom vložíme na púšťací plavák. Opatrne zapojíme hadičku, ale nedoťahujeme napevno. Skontrolujeme pozíciu hadičky a až potom ju dotiahneme. Otvoríme ventil podľa postupu z úvodu. Nastavíme výšku hladiny podľa výstupku v nádržke, ktorý označuje maximálny objem vody 7,5 litra. Počas testovania skontrolujeme, či voda neprepúšťa a všetko funguje hladko. Podľa potreby upravíme výšku napúšťacieho plaváka na požadovanú úroveň. Inštalácia nového plaváka. Keďže splachovač nebol servisovaný 15 rokov, starý plavák už nefunguje správne. Rozhodli sme sa ho nahradiť novou generáciou, ktorá je užšia, ľahšia a umožňuje presné nastavenie množstva vody. Praktický motýlik na spodnej časti košíka zabraňuje špliechaniu vody pri splachovaní. Nové plaváky využívajú silikónové tesnenia, ktoré sú odolnejšie než staré gumové. Po správnom nastavení zmontujeme celý mechanizmus rovnakým postupom, akým sme ho rozobrali. Nový plavák teraz bude pracovať efektívne a zabezpečí dlhodobú spoľahlivosť. Nastavenie tlačidiel ovládacej konzoly vykonáme jemným pootočením a posunutím ako pre ovládač veľkého splachovania, tak aj malého splachovania, aby tlačidlá mali potrebnú vôľu a nespôsobovali svojvoľné vypúšťanie vody. A máme hotovo. Splachovač je pripravený na ďalšie roky používania. Ak vás tento návod zaujal, nezabudnite dať like a odber, aby ste nezmeškali ďalšie užitočné videá. Vidíme sa pri ďalšom videu, priatelia. Dovidenia.